Pripravte sa. Raz, dva, tri, pum. Čau. Arena 4. Dnes som bojoval o život na túto arénu. What the fuck. Dnes som bol v strese. 7 alebo 8 bojov som musel vyhrať, aby som sa dostal do tejto arény. Taká playhouse. Čo môže dať? Čo môže dať? Nejaký fejkový. On používa cheaty. Podľa mňa. Cheater. Niekto Baby Dragon a už kašľú na to. Už keď sa nedá. Asi. Baby life. Tak, daj to tu. Dobro. Nemá hoga. Dragon, Inferno. Inferno Dragon. Mám troch ľudí v klane. Moju budúcu babku a moju mamu. Moja mama už je arena 2. A budúca babka ešte len dneska sme som to stiahol na jej tablet. Ona nemá tablet, ale jej syn, vlastne Miško. My si traja, lebo Zuzka, Ivo, to je môj otec a Miško. A cez jeho tablet sme si to stiahli. Má skletonárny moja mama. A keď nie, keď zajtra, lebo za chvíľku je zajtra dostanem všetky karty z tej arény. Ja natočím nejaký vlog. Som si dala strihať. Najďalší diel. Sľubujem, že mi napíšete do komentárov, čo mám natočiť. Tento deck sa mi dostal veľmi darí. Konečne no, ani raz som ešte neotváral. Natáčame 3 minúty. Ja som fakt šťastný z tejto arény, lebo keď dostanem z Magicalky legendu, tak ja odpadnem. Len s môjim spolužiakom. V družine som do 4. 4 hodiny družine, máme 5 hodín. Nechápem, 9 hodín mám vydržať družne. No, tak to bude asi od dneska. Na dneska všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čo? What? On je majster. No, počkaj. Dobre, nebudem. Dobre. Nájdi niečo zvonku. Hej, no to. Tak. Všetko ma naplnilo.
ľudia, to je na pol. To je na dneska všetko. A vidím sa pri ďalšom videu. Čau.